Ahojte. Do redakcie sa nám dostal veľmi zaujímavý kúsok od nášho sklamaného čitateľa, ktorý si kúpil cez internet vlajkovú loď od Samsungu, Galaxy S6. A počasie zistil, že s tým telefónom nie je celkom všetko úplne v poriadku, tak sme sa mu trošku pozerali na zúbky a porovnávali sme si ho s originálnou S6. Tak si urobíme taký rýchly unboxing, aby sme sa pozreli teda, že aké sú rozdiely medzi týmito dvoma produktami. Pričom ten špeciálny produkt ten náš čitateľ kúpil na internete za cenu okolo 130-150 eur. A pozrieme sa teda, že či naozaj tie parametre toho telefónu stoja za to. Dnešní telefóny rozbalíme. Už prvotná informácia na obale telefónu je zavádzajúca, pretože podľa krabice by telefón mal mať 64 GB pamäťového úložiska. V skutočnosti sme neskôr po rozbalení zistili, že ich má iba 16 GB. Začíname originálom. Pozrieme si ho, ako vyzerá. Na prvý pohľad nie je vidno nejaké zásadné rozdiely. Takto vyzerajú spredu, takto vyzerajú zozadu. Ťažko povedať na prvý pohľad, že ktorý je originál a ktorý je fake. A začneme pozerať na detaily. Takže prvý malý rozdiel vidíme pri stláčaní vlastne hlavného tlačidla, ktoré má úplne iný zvuk ako originál. Toto je vyslovene pôsobí takým lacným dojmom. Keď s tým telefónom trošku potrasiete, tak tie bočné tlačidlá evidentne nie sú dobre zapasované do toho tela a jemne hrkocú, čo už vzbudzuje ten dojem lacného produktu. Keď si odomkneme obidva produkty a zobrazíme si titulnú stránku, tak už na prvý pohľad vidno, že jazd displeja a kvalita displeja nie je tá istá. Teda samozrejme v ľavej ruke mám originál a v pravej ruke fake. Ten fakeový je evidentne, tie farby sú slabšie, vyblitejšie, menej kontrastnejšie. Okrem toho vonkajšieho vizuálneho dojmu by bolo dobre pozrieť sa aj to, čo sa nachádza naozaj vo vnútri tých telefónov alebo tohto telefónu. Telefón sme podrobili Antutu benchmarku a poďme sa spolu pozrieť, aké sú jeho výsledky. Originálna S6 v sebe obsahuje Exynos 8-jadrový. Tento telefón deklaruje podľa Antutu, že vnútri je podstatne lacnejší Mediatek 6592. Vidíme, že je tu na rozlíšenie vraj 1440x2560 pixelov, ale na prvý pohľad je evidentné, že tento telefón toto rozlíšenie nemá. Telefón deklaruje, že má grafický čip malý, 1760 ako originálna S6, v skutočnosti je tu na iba Adreno 330. Telefón sa zo stavu pri 100% nabití sa po 8 hodinách vlastne vybije na 25% batérie, čo je fakt skvelá výdrž. A treba si dávať velikánsky pozor na to, čo kupujete. Niečo, čo sa javí samozrejme na prvý pohľad veľmi atraktívne lacné, zrejme v skutočnosti už nebude až také lacné, takže dávajte si pozor na fejky.